Táto výstava je pokračovaním minuloročného projektu, ktorý sme odprezentovali práve v Nitrianskej galérii pod rovnakým názvom. Obe výstavy na jednej strane skúmajú vzťah medzi súčasným výtvarným umením, klasickým filmom a videoobrazom, ale na druhej strane, čo bolo snahou celého toho projektu, tak bolo vyhľadávať a analyzovať aj také práce, v ktorých autori využívajú širšie spektrum médií. Výstava neprezentuje alebo nemapuje vývoj vzťahu medzi filmom a súčasným umením, ale skôr poukazuje na nejaké témy alebo problémy a na autorské stratégie a prístupy autorské, ktoré súvisia práve s touto filmovou tematikou. Môžeme vidieť práce, alebo diela, ktoré pracujú jednak s dokumentárnym filmom, s hraným filmom, ale potom aj so samotnou zvukovou stopou. Potom sú tu práce, ktoré reflektujú napríklad samotný filmový čas, samotné filmové štúdio, ďalej diela, ktoré sú vytvorené akoby na princípe storyboardu, čiže obrazového scenára, prípadne s prvkami komiksu. A potom samostatnú tému zastupuje jedna práca, inštalácia alebo teda aj performancia, v ktorej autor skúma vzťah medzi takou fyziológiou alebo takým elementárnou fyziológiou videnia a filmom. Ten prepis vlastne z média do média tu prezentujú dve autorky, Anna Farmanová a Marie Harnett, to je zase britská autorka. A mňa vlastne zaujímal práve jednak samozrejme sú tu aj práce, ktoré zachytávajú rôzne filmárske postupy, čiže súvisí to aj s technikou, s filmárskymi, s princípov predprodukcie, postprodukcie a tak ďalej, ale zároveň ma zaujímal film aj ako kultúrny fenomén alebo spoločenský fenomén. Napríklad v tej prvej časti výstavy, ak teda môžem to porovnať, sa nereflektovali len tieto princípy, ktoré som už spomínala, ale napríklad aj film ako spoločenská udalosť. Čiže nie samotný film, ale to dianie okolo. Ako sú filmové trailery, filmové uputavky alebo tematizovanie samotného konca filmu. Takisto to bol napríklad aj film bez filmu, to je vlastne čiastočne aj v tej inštalácii alebo performancii celovečernica, ktorú som spomínala, kde je vlastne projekčné plátno prázdne, čiže akoby film bez filmu, čiže vytvorenie ilúzie filmových prostriedok bez využitia tej filmárskej techniky alebo technológie. Autormi je česká skupina alebo české zoskupenie Kamera Skura a vlastne vytvorili inštaláciu v dvoch miestnostiach. Na začiatok by bolo dobre povedať možno, že vlastne oni na jednej strane akoby vytvárali takú ilúziu filmových trikov, teda práve ponúkajú tú ilúziu filmu, ale na druhej strane ju aj odhalujú. V prvej miestnosti ju teda vytvárajú, tú filmovú ilúziu, tým, že vlastne vlastne premietajú živú projekciu na plochu steny. Je to model newyorského Manhattanu, kde vlastne je tento chameleón ako keby v podobe nejakej Godzilly, čiže vychádzajú z takých tých akčných filmov a táto projekcia je sprevádzaná aj filmovou, veľmi takou sugestívnou hudbou, alebo teda zvukom filmovým. A keď prejde divák do druhej miestnosti, tam vlastne odhalí ten trik. Je tam malý model s akváriom tohto newyorského Manhattanu s drobným vlastne chameleónom. Ja to vždy nechávam tak otvorené, že nebraním sa tomu. Zatiaľ myslím si, že tieto dve časti celkom stačia, aby sa to zase zbytočne nerecyklovalo, že skôr to nechá tak odležať a pokiaľ zase z toho vidie niečo, nejaká ďalšia téma, tretia, ktorá by bola dominantná v tej tretej časti, tak sa tomu vôbec ako nebránim, že určite si to nechávam ako otvorenú možnosť.